Dobrý deň, vítam vás pri druhom a stále úvodom vlogu do tohto projektu. Po spätnom počúvaní tohto vlogu si plne uvedomujem množstva nahromadených informácií na jednej kope v pomerne krátkom čase. Ale je to náčrt budúcich tém, ktoré budú vysvetlené samostatne. Odporúčam zobrať papier, ceruzku a kresliť si diagramy, ktoré zachytávajú hlavné body niektorých tém, aby sa vám lepšie analyzovali moje slová. Ďakujem, že ste tu, môžeme začať. Avšak ešte predtým, než začnem, už v prvom vlogu som spomínal, že pokiaľ sa bude vo vlogu spomínať nejaká teória, tak dopredu na to upozorním. V tomto vlogu bude spomenutá teória jašterov a plochej zeme, avšak ako príklady mne nepochopených dôvodov majiteľov korporácií voči spoločnosti. Tieto teórie som empiricky neoveroval, ale pýtam sa na psychologické pohnútky možnej cenzúry a propagácie. Preto vás žiadam o maximálnu objektivitu. Ďakujem. Klapka. Emócie sú krásna vec, ale aj hrobárom spoločnosti. Emócie sú nepochopiteľné výjavy v našom živote, ktoré nejde pochopiť, avšak existujú. Emócie sú najväčšou lžou, potrebnou pre život, pretože bez emócií by sme boli len prázdne schránky bez vyššieho významu. A ten vyšší význam je emócia. Krásna lož, ktorú nejde pochopiť. Môžeme ich čiastočne ovládať, ale nikdy nie plne pochopiť. Lož zakrýva pravdu a je nevyhnutná, potrebná pre život, pretože bez lži nemá život zmysel. Častokrát ňou zakrývame naše vnútorné nepokoje, či trápenie úsmevom, maskou, ktorú ukazujeme svetu, za ktorou sa skrýva človek s pocitmi, tvariaci sa ako človek bez pocitov. Je to štít pred svetom, ktorému nechápeme, pred ktorým unikáme do svojho vnútra. Čas je však ďalšou nevyhnutnosťou života, ktorý lož opäť prevráti v pravdu. Lož je dobrá vec a zároveň zbraň hromadného ničenia, pokiaľ sa premení v paradox seba samej. Seba klamu o tom, že vás niekto určite neklame, keď logika všetkých okolností jasne ukazuje, že klame. Lož je obal, ktorý skrýva pravdu zámerne a je nevyhnutná pre ochranu nás a našich blízkych, rovnako ako je dôležitá, aby sme prišli na to, prečo niečo ako zrkadlo pravdy vlastne zrejme a nezvratne existuje. Je to ako zaoblenie ostrých rán, ktoré nás môžu pri dotyku poraniť, takisto ako krutá, avšak úprimná pravda. Preto častokrát radšej zvolíme malú nevinnú lož. Ako ľudstvo si už ani neuvedomujeme, že klameme vlastne neustále, či už seba, šéfa alebo priateľov, jednoducho to ide ako si automaticky. Klamstvo typu určite zajtra začnem cvičiť. Len sa pozriem na jednu epizódu a idem spať. Moja mačka vôbec nelezie po stole, keď nie som doma. Som len 5 minút od teba. V tomto vlogu si preberieme lož ako takú a jej dopady na nás život a našu spoločnosť od neškodných lží až po silne manipulatívne lži. Lož alebo klamstvo má množstvo podôb, ale len jednu jedinú vlastnosť. Má z dlhodobého hľadiska vždy negatívny vplyv pre človeka, ktorý klamstvu skutočne verí, a len málo kedy pre človeka, ktorý klame alebo lož vytvára. To závisí na prepracovanosti lži a inteligencie klamára, ale pravidlo je, že z dlhodobého hľadiska má lož proti vám minimálne negatívny až deštruktívny charakter. Ale znova opakujem, že ide o lož, ktorej skutočne veríte, niekedy sa len tvárite, že veríte, pretože vtedy vlastne klamete, že veríte a hráte svoju šachovú partiu. Lož je ako program, ktorý sa ukladá do mysli človeka, ktorého sa niekto chystá manipulovať. Manipulácia je ovládanie alebo čiastočná kontrola nad iným životom. Môže ísť aj o pokus o zmenu rozhodovania či názoru, už to je manipulácia, pretože meníme vnímanie iného človeka. Nemusí ísť o negatívnu vec. Lži nie sú nutne negatívne. Lož má mnoho stupňov od neutrálnych. Pre hovorovo vyššie dobro, až po zákerné lži, kedy niekto získava kontrolu nad životom svojich obetí. Problémové a zákerné lži sú, keď má klamár nejaký vyšší plán, kedy potrebuje zakryť pravdu lžou, alebo vytvára fiktívny príbeh, ktorý neexistuje, ale logicky ho odôvodní. Primieša ho s kúskami reality. Pravda sa dá ľahko prevrátiť do polopravdy už len slovičkárením o pravde,
čím sa stáva postupne z pravdy polopravda, až úplne fiktívny príbeh, založený na pravde, čo je vlastne inými slovami okultný či skrytý význam od pôvodnej informácie. Okultizmus bude tiež predmetom vlogov. Prepracované lži sú napríklad obratie obete o finančné čiastky alebo celý majetok podvodnými klamlivými, ale za to uveriteľnými spôsobmi. Získanie časti populácie vo svoj prospech nejakou víziou lepšej budúcnosti alebo ľúbivej reklamy, ktorá útočí na empatiu, ľud sa robí pravidelne. Avšak problémom je, že ľudia neprichádzajú do reálneho kontaktu napríklad s politikmi, drvivá väčšina je interpretovaná mediálne, diaľkovou, víziou a tak ani nie je možné overiť jej pravdivosť. Ale aj napriek tomu to v nás formuje akúsi formu uvedomenia si. Niečoho, čo nebolo skutočne prežité. To je celkom bizarný paradox. Ľudia majú tendenciu veriť alebo preberať vízie len na základe autorít. Či už sú to médiá, korporáty, známi ľudia a celebrity. Slovo influencer znamená ovplyvniť, aj preto máme dnes asi toľko ovplyvňovačov, ktorých vidíte opäť iba na obrazovkách, avšak majú vplyv na široké spektrum ľudí v našom svete, ktorí tak menia svoje životné názory a postoje úplne z nelogických príčin, čo vytvára potenciálne nebezpečný dopad na celú našu spoločnosť. Veľká časť našich vedomostí pochádza z nepriameho učenia prostredníctvom kníh, televízie, prednášok a iných médií, kde sa opierame o dôveryhodnosť a skúsenosti iných ľudí. Odhadnúť presné percento toho, koľko z našich vedomostí je naučených na báze predstav alebo abstraktného učenia, je zložité. Pre väčšinu ľudí v moderných spoločnostiach by to mohlo byť až 80 až 90% vedomostí, ktoré sú nadobudnuté nepriamym spôsobom, prostredníctvom informácií sprostredkovaných knihami, médiami, školami, bez osobnej priamej skúsenosti. Tento typ učenia sa opiera o abstraktné koncepty, ktorých pôvodcami sú ľudia, ktorých sme priamo nespoznali alebo sme ich dielo neoverovali. Na druhej strane, empirické vedomosti, ktoré získavame priamo osobným zážitkom, skúmaním a pozorovaním, predstavujú menšiu časť, možno 10 až 20%, závisí od životného štýlu a profesie jednotlivca. Napríklad vedci alebo ľudia v technických profesiách môžu mať väčší podiel priameho skúmania, zatiaľ čo iní sa viac spoliehajú na sprostredkované informácie. Tento fenomén som nazval paradox zrkadlového vnímateľa, čo je fascinujúca komplexná téma. Zrkadlový vnímateľ je vedomie dočasne odtrhnuté od sveta, pred ním čiastočne prežívajúce svet v predstave, respektíve aj vízii, aj keď sa vízia skôr radí do vidiny niečoho v budúcnosti, vízia je jednoducho videnie niečoho, čo nemá reálny základ vo svete, v ktorom my ako ľudia skutočne žijeme. Dokážeme simulovať predstavy aj reálne zažité, avšak pocity z nich patria minulosti, ktoré môžeme zažívať v prítomnosti. Je to istým spôsobom fascinujúce. Každá vízia má nestranného pozorovateľa, vnímateľa, ktorý je paradoxne na dvoch miestach súčasne, a to vo svete skutočnom a vo svete mentálnom. Mentálny svet alebo svet myšlienok. Zrkadlový vnímateľ je lož a pravda súčasne, pretože sa v skutočnosti nedeje a zároveň sa istým spôsobom deje, ale na realite tejto vízie sa podieľajú najmä pocity tvorené telom. Dokážeme pociťovať celé spektrum fyzických prejavov len na základe predstav a vízií, aj keď tam reálne nie sme, čo je na jednej strane lož. A zároveň paradoxne je to reálne pravdivý zážitok, založený na lži alebo alternatívneho zážitku. Paradox je to z dôvodu, že my existujeme v čase a priestore, a to nezvratne na mieste, kde sa nachádza naše fyzické telo a naše ja. Ale to, že si môžeme vytvoriť vlastné predstavy, je alternatívna realita pre vedomie ako takové. V tomto ponímaní sú obe reality skutočné, avšak poloha nášho fyzického ja je niekde inde, čo sa prieči s predstavou vedomia na súčasne inom mieste, čo je desivé a fascinujúce zároveň, a teda predstava sa s fyzickou skutočnosťou navzájom vyvracajú.
Je však veľmi zaujímavé, že pocity môžeme cítiť aj z našich predstáv, kedy simulujeme alternatívnu existenciu alebo skutočnosť. Skutočnosť je skutočnosť, to je nezvratný fakt, ale potom je tu jeden veľký rozdiel, či je skutočnosť založená na pravde a prirodzenosti, alebo na lži a neprirodzenosti, na tvorivom alebo deštruktívnom paradoxe. To paradox nám umožňuje slobodne uvažovať a pracovať s predstavami, ale svet má určité pravidlá a tieto pravidlá sa aplikujú na empirické pozorovania sveta, v ktorom žijeme. Prečo existujú aj nelogické veci, alebo prečo existuje lož, keď by mohla existovať iba pravda? Aj keď je spomienka oživená na základe pravdy, jedná sa o ilúziu, nie o momentálnu skutočnosť. Ako skutočnosť to cíti naše hmotné telo, ktoré to prežíva, aj napriek tomu nás to môže ovplyvniť v prítomnosti. Nejde o to, či pocity zo spomienok berieme ako pravdu alebo lož, oni sú zrkadlá na seba samé a obe sú istým spôsobom skutočné. Preto sa vlastne bavíme stále o paradoxe. Dôležitá je logika toho, prečo sa to deje, ide o to pochopiť princípy zrkadlovej duality a veci, ktoré vnímame. Svet je zložitý mechanizmus, založený na paradoxe zrkadlenia sa. O tom celom je tento projekt. Zrkadlový vnímateľ sa napríklad prejavuje, keď čítate pútavú knihu. Kniha je statický príbeh, ktorý podľa svojej vízie a kreativity niekto zaznamenal do textu. Keď ju čítame, naša myseľ vytvára zrkadlový, fiktívny svet, v ktorom je vnímateľ alebo len pozorovateľ, teda vedomie. Zaujímavé je, že sa vytvára akýsi informačný kanál medzi hmotou a fikciou toho, čo pozoruje vnímateľ na druhej strane mentálneho sveta. Vy tam totiž vôbec nie ste, to je lož, ale je tam niečo, čo je zároveň vo vás a čo vidí obraz vo vašej mysli vo forme predstavy a dokonca dokáže prenášať emócie, vedomosti a dokonca aj lži. Je to vedomie napojené na uvedomenie, to je systém lineárne cyklického mechanizmu. Skrze vedomie sa tvorí časový úsek medzi vedomím a uvedomením si vedomého. Paradoxný vnímateľ sa veľmi silno prejavuje aj pri zaľúbení. Možno si to neuvedomujeme, ale predstavy pozostávajú vždy z niečoho, čo pozorujete mimo nás. Napríklad, keď si pred sebou predstavíte nejakú osobu, ktorá tam nie je, tak naša myseľ doplňa videný obraz do mentálneho obrazu, kde pridáva osobu, ale deje sa to akoby mimo reality, ktorú si ale stále môžete simulovať ako chcete. Ak sa otočíte chrbtom a budete si myslieť, že tam tá osoba stále stojí, vaša myseľ podvedome simuluje stále pohľad z prvej osoby, aj keď sa pozeráte úplne iným smerom. Čo je paradox? Pretože to jasne empiricky dokazuje, že vnímateľ existuje medzi všetkým a ničím zároveň. A tento pokus je možné opakovať. Z psychologického hľadiska niečo ako nič v ničom neexistuje, pretože aj vy práve teraz, keď si nič nepredstavujete a pozeráte toto video, vnímateľ je prítomný. Ako náhle si predstavíte, že ste na pláži pri mori, simulujete svet z pôvodne ničoho vo vašej mysli a vnímateľ je hneď prítomný na dvoch miestach naraz, aj keď je fyzické ja v skutočnosti pred obrazovkou, ale simuluje alternatívny svet v mysli, v mentálnej rovine. Avšak to môže prenášať pocity do nášho fyzického tela. Toto je ale samozrejme veľký problém a v zlých rukách náš najväčší nepriateľ sú to emócie, ktoré sú odrazom myšlienok vo fyzickom tele. Ďalší princíp tohto učenia je, že všetko, ale úplne všetko, končí koniec koncov ako myšlienka. A to je tiež empirický fakt. Tento fenomén som nazval from father into mother, alebo aj matter a opačne vice versa. Všetko zažité fyzicky sa vždy tvorí ako názor vo forme spomienky, postoja, názoru, poznania, všeobecne genetický kód, tvorí rozšírenú hmotu alebo aj rozšírenú realitu, o čom budem rozprávať inokedy, ale principiálne ide o to, že vy sa v skutočnosti nehneváte alebo nesmútite pôvodne vo vašej mysli ako takej. To, čo odišlo ako kód z vašej mysle, sa dostalo do tela cez nervový systém, z čoho sa stal rozšírený pocit z myšlienky, ktorý vyvolal zložitú emóciu
a ktorý sa opäť pretvára do ešte zložitejšej myšlienky a ktorý častokrát presahuje logiku. Tento fenomén je veľmi zaujímavý a ľahko overiteľný. Myšlienky putujú do tela ako jednoduché kódy, ktoré sa prežijú pocitovo, a teda fyzicky, potom idú naspäť do mysle ako niečo zložitejšie. Niekedy spôsobujú plač, inokedy smiech a radosť, či hnev. Aj chuť je telesný zážitok, ktorý ste schopní replikovať a simulovať alternatívne. Predstavte si, že si idete odkusnúť z hrušky. Istým spôsobom to cítite, mimotelovo, tú šťavnatosť, konzistenciu, výraznú chuť. Ono to naozaj empiricky funguje však? Funguje to preto, že ste to už zažili v skutočnom svete a vaše telo rozložilo prežité zážitky na rozšírenejšiu realita v mentálnom prostredí na báze myšlienok a spomienok. Toto si ale málo kto uvedomuje. Aj myšlienky na niekoho, kto vás fyzicky priťahuje, spôsobuje telesné zážitky a iracionáliu mysle, to si tiež viete overiť. Však to znamená, že simulácia alternatívnej existencie, nezlučiteľnej s fyzickou realitou alebo aj prirodzenosťou v nás, vytvára pocity a pocity tvoria iracionalitu mysle, to je nevyvrátiteľný fakt. Používa sa to proti spoločnosti? Áno. To znamená, že prirodzené fikcie našej mysle a tela sa efektívne využíva proti nám. V zlých rukách a v nevedomosti, ako funguje naša myseľ a svet okolo nás, sme ľahká korisť. Pri zaľúbení sa naše spomienky vetvia tiež do tela. Cítime ich v srdci a v podbrušku, vracajú sa naspäť ako predstavy a dobrý pocit. Zamilovaní ľudia sa častokrát môžu chovať nelogicky, to je tiež ľahko overiteľný fakt. Faktom je, že pocity sú nadradené logike a sú istým spôsobom samotným existenčným paradoxom, ktorý existuje v hmote a mení sa na myšlienky, na životné postoje a názory. Čo ak sú v nás silné spomienky, ktoré v nás tvorí silné pocity vo forme súcitu alebo strachu, na základe ktorých sa chováme nelogicky? Tu je dobre si uvedomiť, že tento konkrétny proces budovania kognitívnych pilierov postavený na emóciách môže byť časovanou bombou. Pri silných emóciách totiž nefunguje kognitívna bariéra mysle, jej jediná obrana. Nové názory majú teda možnosť preniknúť a meniť naše postoje voči svetu, voči ostatným, ktorí s nami nesúhlasia. Ľudia, ktorí reagujú emočne, a teda nelogicky, častokrát konajú agresívne alebo výsmešne voči druhým, alebo spôsobia nejaký škandál na verejnosti, to je tiež dobre známe. To je spôsobené veľmi krátkými cyklami v našej mysli, kedy nedochádza k uvedomelému jednaniu a kvalitnému pochopeniu vecí na základe dobrej analýzy, pretože emócie sú logike správania vždy nadradené, každý z nás to zažil. Vychladni, nechaj si to uležať v mysli, nejednaj ukvapene. Ľudstvo vie, že nekontrolované emócie spôsobujú katastrofy. Vnútorný svet našej mysli má pri emóciách tendenciu budovať názory na plytkých a jednoduchých výrazoch o morálke, pochopení či akceptácie inými, čo nemá samozrejme častokrát nič spoločné s realitou iracionálneho človeka so skutočným svetom. Príliš silné pozitívne emócie spôsobujú naivitu, kedy nejednáme logicky, ale sebaklamom, co je tiež lož, ktorá nás môže ohroziť. Veci, ktoré nás presahujú, ktoré nejde pochopiť, ale veríme im a riadime sa nimi, nás skôr či neskôr zničia, pretože všetko, čo mu nedokážeme plne pochopiť, je lož alebo inotaj. Inotaj versus pravda sa rovná. Deštrukcia, totka inotaj, môže byť logická hádanka o kľúči z väzenia. Pokiaľ ho plne nepochopíme, nemôžeme získať kľúč k otvoreniu dverí nášho väzenia. Je to konflikt lži a pravdy, ktorý tvorí aktivitu alebo pasivitu, zrkadla medzi ktorými je logika ich existencie. Koľko vecí v našom živote tvorí naše presvedčenie a životné postoje a čo z toho je skutočne pravda, ktorej chápeme na uvedomelej úrovni. Je náš postoj v živote založený na pochopení sveta a čo sa v ňom deje, alebo je to len o súcite s druhými a ich obidve.
Tu máme ďalšie zrkadlové povahy mysle, a to je racionálna a iracionálna. Iracionálna myseľ nemá svoje pocity a emócie pod kontrolou a racionálna ich pod kontrolou má, opäť zrkadlo opozitov. Síce naše pocity nemusíme chápať, no vieme, že majú rôzne stupne dobrých a zlých emócií, ale z dlhodobého hľadiska považujem za nesprávne prenechávať im kontrolu nad našou logikou. Čo je logika? Logika má za úlohu rozkladať informácie a pocity každého druhu. Logika je zrkadlo, ktoré prevracia pojmy a dojmy. Bez logiky svet jednoducho neexistuje a nemôže existovať, pretože je to zrkadlo sveta a vecí v ňom. Bez dobra nepoznáme zlo a opačne, no je to veľmi komplexná téma a bude omnoho viac osvetlená neskôr. Teraz si ju preberieme po povrchu. Logika je našou neoddeliteľnou súčasťou a hlavným nástrojom mysle. Logika je zrkadlový mechanizmus, ktorý pomáha dávať veciam vyšší zmysel práve tým, že pomáha vedomiu k jeho uvedomeniu a teda je súčasťou alebo spojením medzi vedomím a uvedomením. Logika podlieha času, pretože myšlienky a život samotný je vlastne udalosť a udalosť je merateľný čas. Logika taktiež podlieha paradoxom, pretože určite veci v našom živote nejde pochopiť a predstavujú akýsi vyšší princíp vlastnej nelogickosti, no napriek tomu existujú. Tu si môžeme vlastne tiež ukázať, že nelogické veci z dlhodobého hľadiska tvoria deštrukciu. Napríklad, ak si chceme upiecť čerstvý chrumkavý chlieb, budeme ho logicky piecť do zlatova, kedy chytí peknú farbu, kôrku a jemné vnútro. Nelogika môže vyzerať naopak tak, že chlieb budeme piecť 16 hodín, kedy vyrobíme horký, čierny, zuholnatený kus, ktorý páchne po celom dome. Logika odráža a zrkadlí informácie do svojho opozitu na základe tvorivého a deštrukčného paradoxu. V našej mysli má za úlohu buď rozvíjať pravdivé myšlienky, alebo tvoriť falošné, nelogické ilúzie. To sú tzv. Cykle v mysli, ktoré sa pravdou predlžujú a lžou sa naopak skracujú. Logika je ako keď si tenisovou raketou strieľate tenisovú loptu proti stene, vždy sa logicky vráti naspäť, ale počase je to všedné a nezaujímavé, pretože sa nič viac už nedeje. A to nás nebaví, pretože sa nedokážeme už nikde posunúť. Pokiaľ by sme boli nútení celý život hrať tenis proti stene, stalo by sa z toho peklo, pretože myseľ by sa nutne zbláznila z repetitívnej všednosti bez kreácie, čo by vytvorilo nutne úpadok. Dlhodobá izolácia a nedostatok zmysluplných stimulov by mohli prispieť k vzniku depresívnych stavov, vedúcim k sebadeštrukcii. Bez možnosti voľby a zmeny by sa človek mohol cítiť bezmocný a bez radosti, čo je vlastne nelogické, ale aj napriek tomu sa to môže stať. Pokiaľ by sa stena zmenila na oponenta opačného pohlavia, bude to zaujímavejšie. Keby si pri každom odpale tenisovej lopty vymeníte nejaké informácie, získate množstvo informácií, pokiaľ budete hrať iba proti stene, nemá to z dlhodobého hľadiska nejaký vyšší zmysel, dokonca si vytvoríte s oponentom určitú formu vzťahu vzájomnou interakciou. Myseľ potrebuje rozvoj, inak upadá, ak nastáva rozvoj a vyšší zmysel, existencie, vedomosť a život sa rozrastá. V praxi to vyzerá tak, že pokiaľ je vaša vedomosť o niečom založená na pravde a budete ju skúmať ďalej v možnostiach empirizmu, nadobudnete obrovské množstvo poznania. Pokiaľ však skúmate niečo na základe lži a neviete o tom, logika narazí na stenu, vtedy sa nemáte šancu dozvedieť hĺbšie poznanie o niečom, čo vás logicky presahuje a čo je založené na predstavách, ktoré ste sami nikdy nezažili. Viera v lož je obmedzenie rozvoja našej mysle, pravda je v podstate istým spôsobom nedosiahnuteľná, pretože neskôr uvidíte, že v tomto svete má úplne všetko rovnaký princíp, ktorý sa síce dá pochopiť, ale aj tak uniká logike, pretože život je paradox. Avšak metaforický princíp na jeden univerzálny mechanizmus existencie, ktorý je nevyvrátiteľný a dá sa overiť empiricky,
čo dokáže človeka posunúť na úroveň intelektu, o akom sa mu ani nesnívalo. Naopak, pri lži narazíte počase na stenu, kedy niečo presiahne možnosti empirického overenia, kedy začne naša myseľ tvoriť pravdepodobnosti, ale na nič nepríde a začne myšlienkovo upadať, kedy dokáže prežiť iba na báze fyzických prežitkov. To je tiež zrkadlo, pretože človek s veľmi hlbokým uvedomením je väčšinou skromný, myslí viac na druhých ako na seba. Človek s nízkym uvedomením túži po konzume a prevláda u neho egoizmus, sebestrednosť. Človek, ktorý je preplnený lžami, má jednoduché zmýšľanie, aj keď môže byť šikovný v mnohých veciach. Lož je záplata voči ľudskej vzbúre, pretože človek, ktorý pozná pravdu, bude vzdorovať klamárovi. Preto si klamár tvorí armádu jednoduchých ľudí, ktorí sú emotívni, nie racionálni. Tou jednoduchosťou myslím vnímanie sveta obete, ktorú postihla lož. Táto obeť má zablokované hlbšie uvedomenie si súvislostí, pretože lož má svoje hranice a tam si už nie je čo uvedomovať. Jedine konať emočne, pretože chýbajúce argumenty sa menia na emócie. A to je fakt. Telo a emócie sú viac pudového charakteru, kde prevláda forma agresivity a sexuality a ďalších fóriem telesných pôžitkov na úkor vyšších cieľov, či zmyslu života. Ego je zasadené do fyzického tela, kedy sa naše ja sústredí viac na materiálne veci a vedomie je zasadené viac do duchovného spektra. Ego a egoizmus má tendencie ísť do sebestrednosti, do živočíšnej podstaty existencie, kedy človek myslí najmä na seba, ale existujú aj ľudia s úplne opačnými vlastnosťami. Oba tieto aspekty sú z dlhodobého hľadiska zlé. Egoizmus z dlhodobého hľadiska spôsobuje chamtivosť, ktorá ich izoluje od spoločnosti, pretože ich ľudia moc nemusia. To isté, ale opačne platí pre ľudí, ktorí si hlboko uvedomujú podstatu vecí, sa tiež izolujú od spoločnosti, pretože si nerozumejú s väčšinou ľudí a preto sa im vyhýbajú, alebo sú tak naivní, že sa to obráti proti ním samotným. Tá naivita plynie z čisto duchovnej sféry vnímania sveta, pretože vnímateľ nepozná pocity, ale o tom inokedy. V dnešnom svete pozorujeme množstvo nelogických vecí, ktoré sú prezentované ako niečo potrebné akceptovať či tolerovať, aby sme sa necítili ako čierne ovce spoločnosti, čo je založené na pocitoch a emóciách mierené proti našej logike, ktorá ak povolí emóciám založeným na predstavách neznámych ľudí prevziať kontrolu nad vašou mysľou, váš potenciál sa začne negovať a postupne zaniká. Stávate sa otrokom manipulátora a ani o tom nemusíte vedieť, vy si to možno neuvedomujete, ale v dnešnej dobe väčšina ľudí zažíva trojuholníkový efekt paradoxného vnímateľa. Čo to je a čo to znamená? Trojuholníkový efekt alebo triangular efekt je princíp od jedného zdroja, viacerý. Tento princíp to je hierarchický model, ktorý má na svojom špici zdroj, ktorý riadi širšie štruktúry. Tento princíp je vo firmách ako riadiaci systém od šéfov po robotníkov. Keď máte firemný meeting, šéf rozpráva svoje vízie budúcnosti svojim zamestnancom. Od jedného všetkým. Tento princíp je základ fungovania ľudskej spoločnosti a bude vysvetlený z viacerých uhlov aj z filozofického hľadiska podstaty existencie. Dnes si však tento princíp predstavíme ako nástroj masovej deštrukcie. Keď sa v divadle pozerá 300 ľudí na jedného herca, ide vlastne o masovú simuláciu rovnakého predstavenia jedného človeka, ktoré vidia ostatní z prvej perspektívy. Alebo ide o predstavenie prezidenta, ktorého sleduje celý národ. Predstavenie herca alebo speváka je scenár, skript, ktorý dotyčný hrá tak, aby zaujal publikum. Je to herec, umelec, ktokoľvek. Svoje predstavenie čerpá zo spomienok od naučenej reči, textu, po nacvičenej mimike, gestikulácie a hlasového prejavu. Z uvedomenia sa stáva prejav, ktorý vníma niekto iný. Pointa tohto celého je predstaviť si ten mechanizmus, kde ste vy ten herec pred obrovským publikom,
Všetkých ľudí vidíte z tretej osoby rovnako ako oni vás. Tretia osoba je človek, ktorého vidíte. Prvá osoba ste vy. Pokiaľ sa pozeráte do zrkadla, vidíte sa z tretej osoby. Toto bude tiež fascinujúca téma. Ale späť k vášmu predstaveniu. Naučili ste sa rozprávku a chcete ju povedať, učiteľka vás vyvolá pred tabuľu, aby ste ju porozprávali. Keby si to predstavíte z hornej perspektívy, tak vlastne vytvárate so spolužiakmi trojuholník, kde ste vy jeho špicom. Avšak to od vás ide jedno predstavenie pre všetkých a oni ho vnímajú, čo znamená, že pamäť a predstava jedného sa aplikuje rovnakým spôsobom na masu ďalších ľudí, ktorí si vytvárajú jednotlivo subjektívny názor, ale na jednu rovnakú rozprávku. Od jedného pre všetkých. Tento vlog je tiež triangular efekt, pretože jedno video sa postupne rozšíri medzi viacerých ľudí, čo vytvára vlastne vzťah jedného bodu k širšiemu publiku, čo vytvorí trojuholník. Ako náhle začnete rozprávať, ste ako herec a stredobod záujmu, ktorý vytvára akciu smerom k publiku. Vaša spomienka sa prenáša na ostatných, ktorí vnímajú a ich myseľ si začne text predstavovať. Takéto rozprávky, napríklad o atletickom jabôčku, ktoré vyhralo beh na 60 metrov nad ostatným ovocím, sú príjemným spestrením života, ktoré sú bizarné a vtipné zároveň. Ale existujú rozprávky, ktoré ľudia berú ako fakt, ktoré doslova riadia ich životy a pritom možno vôbec neexistujú. Ako zistiť, či sú rozprávky v našich životoch pravdivé? Existuje jablko, ktoré dokáže šprintovať? Nie, neexistuje. Avšak v animáku od Pixaru môžeme vidieť aj takúto vec, ak sa štúdio rozhodne niečo také vytvoriť. Existujú reptiliáni? Nie, empiricky ste ich nikdy nevideli. No aj napriek tomu o nich existujú bláznivé teórie a mnohí tomu veria, ale tieto teórie existujú na báze predstav. Tieto informácie sa nedajú overiť a sú nepravdepodobné, preto existuje možnosť, že existujú, ale je to vo vysokej pravdepodobnosti vymyslená lož, pretože vieme, že najinteligentnejší nám známy druh na našom svete sú ľudia. Viete, tu je spor niekoho, kto ukázal existenciu nejakej veci, s tým, či máme túto informáciu empiricky overenú, ako neporaziteľnú pravdu, ktorú môžeme kedykoľvek obhájiť a dokázať jej pravdivosť. Z praxe však vidíme, že pri niektorých sporoch o pravdivosti takmer neexistujú férové konverzácie dvoch diametrálne odlišných názorov. Častokrát existuje len propaganda jedného alebo druhého názoru, kde jedna alebo druhá strana nemusí mať argumenty a tak používa hanlivé, emočné výrazy voči komukoľvek, s kým nesúhlasí. To ale stále nie je argument, to je únik za autority, ktorým veríme, ale nechápeme vlastne prečo. Viete, na svete existuje mnoho teórií a väčšina z nich je pravdepodobne lož, živená autoritami. Tieto videá, toto myslenie by malo postupne pomôcť identifikovať pravdu a lož. Použil som naschvál reptiliánov ako príklad, pretože ja nedokážem povedať, či existujú alebo nie. Nemôžem empiricky dokázať ani vyvrátiť ich existenciu. Dokážem logicky poskladať súhrn mojich životných pozorovaní a skonštatovať názor, že pravdepodobne neexistujú. To znamená, že neverím na existenciu reptiliánov, aj keď teoreticky môžu existovať, pretože sa mi nepodarilo logicky vyvrátiť, že neexistujú, vieme, že plazy existujú a je ich mnoho, ale plaza inteligentného ako človeka som nevidel. Preto je dobré viesť konverzácie a dôjsť ku konklúzii viacerých ľudí s rôznymi názormi, zážitkami, pohnútkami, aby sa vytvorila nejaká stredná cesta. Uvedomenie namiesto propagandistických lží od autorít s nálepkou pravda. Realita je dnes taká, že všetky názory sa vyznačujú výrazným názvom, ako konšpiračné teórie, konšpirátori. Toto slovo sa stalo mantrou, slovnou mágiou, ktorú živia média roky svojou propagandistickou cestou jedinej a neomylnej pravdy. Namiesto vecných konverzácií sa jednoducho o niekom prehlási,
že je konšpirátor aj bez možnosti jeho vysvetlenia, prečo došiel k záverom, ktoré prezentuje. Druhá vec je, že existuje aj riadená konšpiračná scéna, kedy sa upevňuje slovo konšpirácia tým, že sa podvod plateného konšpirátora akože prejaví, čo posilní jednu stranu a oslabí druhú stranu. To je tiež forma manipulácie, kedy si hlavný prúd upevňuje svoje postavenie pred spoločnosťou. To predsa nie je empirizmus, to je úplný bizár, keď vám niekto hovorí o pravde bez možnosti prejaviť názory druhých, bez akýchkoľvek obmedzení. Za niektoré výroky idete dokonca do basy, pretože určité veci nemôžete verejne spochybňovať. Z psychologického hľadiska to znamená, že niekto považuje ľudstvo buď za primitívne a neuveriteľne sprosté, pretože by mohlo uveriť nejakému konšpirátorovi, ktorý popiera alebo vyvracia oficiálne udalosti a veci v našom svete. Alebo je potom v druhom prípade nutné chrániť ľudstvo pred iným názorom a tak sa vytvára cenzúra, trestnoprávne sa to ošetrí a začne sa to označovať ako extrémizmus. Ale prečo? Veď keď mám pravdu, ktorú nejde spochybniť, tak logicky nechám ľudí vyjadriť svoj názor. A pokiaľ bude nesprávny, poučím ich. A urobím všetko preto, aby bola spoločnosť vzdelaná, čo jednoznačne zamedzí rastu extrémizmu alebo ľudí s bizarným videním sveta. Urobím verejné stretnutie, rozšírim výskum, privediem ich na miesta, o ktorých pochybujú a vypočujem si ich názor. Prečo by som mal cenzurovať ľudí s iným názorom, keď mám pravdu a viem ju dokázať? Na to neexistuje logický dôvod, iba emočný. Tvorím strach, smútok, mizériu, ale keď to chce niekto vysvetliť, tak mu to nedovolím? To je veľmi zvláštne. Na to neexistuje argument. A pokiaľ si niekto myslí, že niektorí ľudia sú tak blbí, že veria neovereným informáciám, potom by sa mali zamyslieť sami nad sebou, pretože ani tento výrok nie je argument, pretože v skutočnosti je v spoločnosti len mizivé percento podpriemerne inteligentných ľudí a väčšina má schopnosť uvedomenia si vecí na vyšších úrovniach. Čiže cenzúra a hanlivé nálepky sa dajú považovať za úbohosť. Napríklad existuje spor medzi plochozemcami a guľlatozemcami. Tento spor je z psychologického hľadiska zaujímavé sledovať. Plochozemci sú cenzurovaní, ale vyvracanie plochej zeme nie je cenzurované. Príde mi to zvláštne už len z toho principiálneho hľadiska, že buď si vedenie Google myslí, že ľudia sú imbecili, alebo sa to nesmie dostať medzi zopár ľudí, ktorí spochybňujú guľatú zem. Čo je na tom také zvláštne? Prečo sa cenzuruje taká sprostosť, keď je údajne taká sprostosť? Prečo sa zostrihávajú konverzácie medzi plochozemcami a guľatozemcami? Viete, čo by som urobil ja? Urobil by som verejnú výpravu na Antarktídu loďou, letecky, ponorkou, niekoľkokrát, pokiaľ by som vzdelal ľud ohľadom tejto problematiky. Bola by zdokumentovaná výprava, presne by sme sa dohodli, od akého bodu budeme letieť, plávať, ponárať sa do cieľového bodu, kľudne by som urobil niekoľko výprav, aby som potvrdil svoju pravdu pred celým svetom a naučil niečo ľudí, ktorí sú asi menej inteligentní, že nechápu tak zrejmú oficiálnu vec. No tento scenár sa ale ešte nikdy nestal. V tak dokonalom svete, kde majú autority pravdu, je nelegálne ísť na Antarktídu na vlastnú päsť bez získania povolení. Kvôli ochrane prírody na mieste, kde takmer nikto nežije. Ja sa iba pýtam, prečo toto ešte v našom dokonalom svete nenastalo? Na čo to vôbec cenzurovať na Google a YouTube? Viete, tu vôbec nejde o propagáciu plochej alebo guľatej zeme, tu sa pýtam, prečo počet ľudí veriacich na plochu zem rastie a prečo sa namiesto cenzúry tejto konšpirácie neurobia verejné niekoľko rokov trvajúce expedície. Prečo sa plochozemci cenzurujú a prečo neurobia antarktický dokument, kde budú letieť na miesta určené všetkým možným spochybňovačom, ktorí šíria lži do spoločnosti plnej pravdy.
Ja si myslím, že daňoví poplatníci by určite zaplatili mnoho výprav, len aby sa to vyvrátilo. Samozrejme, na tieto výpravy by išlo mnoho nezávislých ľudí, aby sa predišlo manipulácii a pletenej opozícii. Chceme mať vzdelanú spoločnosť, nie? A tak vzdelávame, necenzurujeme, nezakazujeme. Jedna vec je, že celé ľudstvo je podľa Google príliš blbé na to, aby prešlo od našej pravdy ku lži veľmi malej minority, alebo druhá možnosť je, že nechcem, aby sa týmito témami niekto zapodieval. A tak nechám len obsah, ktorý vyvracia konšpiračné teórie. Tým, že sa určité informácie obmedzujú alebo blokujú, môže to pôsobiť, ako by sa predpokladalo, že ľudia sú príliš neschopní alebo neinformovaní na to, aby si sami vytvorili názor na základe dostupných informácií. Takýto prístup môže vyvolávať pocit paternalizmu alebo neúcty, čo môže paradoxne viesť k ešte väčšej nedôvere a nárastu záujmu o alternatívne zdroje informácií. Vo svete s prístupom k rôznym informáciám je nevyhnutné, aby ľudia mali možnosť sami analyzovať a overovať si informácie. A práve otvorená diskusia môže podporiť rozvoj kritického myslenia. Navyše, mnohí tvrdia, že ak je určitý názor pravdivý a dobre podložený, mal by byť schopný obstať v otvorenej diskusii. Na druhej strane, nadmerná kontrola a obmedzovanie názorov môžu pôsobiť kontraproduktívne a vytvárať dojem, že sa niečo podstatné skrýva. Preto je dôležitá rovnováha medzi slobodou prejavu a ochranou pred nepravdivými či manipulatívnymi informáciami, s dôrazom na vzdelávanie a prístup k rôznorodým názorom. Keď sa presadzujú metódy, ktoré ľudí ochudobňujú o možnosť urobiť si vlastný úsudok, môže to pôsobiť ako strata dôvery v schopnosti spoločnosti samostatne myslieť. Ak sa chceme vyhnúť blúdom a lžiam, je efektívnejšie posilniť vzdelávanie, podporovať otvorenú diskusiu a poskytovať prístup k širokému spektru informácií. Tým môžeme podporiť zodpovednosť jednotlivcov za svoje rozhodnutia a názory. Nakoniec, otvorená komunikácia a vzdelávanie posilňujú zdravú spoločnosť, kde ľudia môžu na základe faktov a kritického myslenia rozlíšiť pravdu od lži. Táto transparentnosť je silnejšia ako akýkoľvek pokus o kontrolu informácií. To sa ale dnes nedeje, deje sa úplný opak. Podľa tejto logiky, pokiaľ niekto nemá pravdu, a ja ju určite mám, potom nebudem cenzurovať ani zakazovať iné názory, ale pomáhať nájsť skutočnú pravdu a už vôbec nebudem posielať niekoho do basy za názor, ktorý nie je pravdivý, ale vyškolím toho človeka, aby pochopil aj on, že sa mýlil. Tým pádom potvrdím aj svoju pravdu pred spoločnosťou. Ale keď ho zavriem do basy za jeho názory, urobím z neho odstrašujúci príklad pre iných spochybňovačov. Strach je predsa emócia, ktorá presahuje logiku. Je to jedna z najsilnejších emócií, pretože evokuje túžbu prežiť alebo žiť v miery. Bez problémov. To sa ale aj deje. Ľudia za názor sú vypočúvaní, väznení. Nelogická forma jednania je, kedy ukážem spoločnosti, že o tomto sa jednoducho nebude len tak rozprávať, pretože tvoje názory potlačím pred spoločnosťou, ktorá vie iba moju pravdu, alebo ťa za to cenzurujem, alebo nebodaj zavriem do basy? Veď to je úplne bizarné. To je dôkaz toho, že vládne lož a zlo, pretože ak by vládlo dobro a pravda, tak ľudí budeme vzdelávať, nie nútiť, nie klásť si podmienky o tom, kedy môžeš niečo a kedy niečo nemôžeš. Nemôžeš nájsť konšpiračné teórie. Prečo? Veď sú to blbosti. Na jednej strane nás buď Google považuje za blbcov, ktorí nemajú svoj názor a nedokážu odporovať plochej zemi a iným veciam. Alebo sa bojí, že druhá strana môže mať pravdu. Ja netvrdím, že je zem plochá, ja mám na svet trochu komplexnejší názor, ktorý rozpoviem v iných videách. Mne príde divné cenzurovať ľudí za názor, pretože odopierať ľuďom názor je zlý čin. Zločin, pretože ak som ja ten dobrý a oni zlí, nebudem ich trestať. To nie je ľudská povaha, ale ono je to v skutočnosti opačne. Vyhrážanie,
trestné oznámenia, rušenie a obmedzenie účtov, demonetizácia za zle použitý výraz vo videu. To je úplne nepochopiteľné, pokiaľ som dobrý a srdečný človek podporujúci slobodu ľudstvu a slobodu prejavu, nie? Iba že by to bolo celé opačne. Ak mám pravdu a mám moc dokázať ju, urobím to. Bez obmedzení, bez výhrad, slobodne a hrdo ukážem svoju pravdu pred celým svetom, v opačnom prípade by som bol klamár a zbabelec. Prečo platforma YouTube ruší alebo obmedzuje účty s iným názorom? Prečo uniká od iných názorov? To sa nedajú vyvrátiť? Sú nebezpečné pre spoločnosť? Je nebezpečné myslieť si, že človek žije na placke? Ani nie. Jedine, že by za tým všetkým bolo niečo viac, než len placka vo vesmíre. Ale pozor, aby som nekonšpiroval. Dnes máme v štúdiu človeka, ktorý popiera určité historické veci a jedného, ktorý popiera guľatú zem a je plochozemec. Prosím vás, povedzte nám ako a prečo ste došli k týmto záverom. Takáto konverzácia nenastala a pokiaľ áno, nebola kompletá, ale zostrihaná alebo vytrhnúť z kontextu. Aj istý Rakúšan väznil svoju dcéru v tajnom kryte, skrytým pred rodinou a verejnosťou. Pretože vedel, že robí zlý čin. Zlý čin sa musí vždy skryť, zamiesť stopy, vytvoriť tajné stopy, manipulovať s okolím, vytvoriť inú pravdu a príbeh. Písa falošné listy, ktoré donútil svoju dcéru Elizabeth napísať, kde tvrdila, že odišla z domu a pripojila sa k sekte. Tieto listy potom ukázal polícii a rodine, aby vysvetlili jej zmiznutie a odvrátil podozrenie. Udržiaval rodinu a hlavne svoju manželku v nevedomosti tým, že kontroloval prístup k podzemným miestnostiam a tvrdil, že tam ukladá nejaké veci, čím zabránil ostatným v prístupe. Niektoré deti, ktoré sa narodili v podzemí, priniesol hore a predstieral, že ich Elizabeth opustila pred dverami jeho domu. Týmto spôsobom sa vyhol otázkam, prečo sa objavujú nové deti a presvedčil svoju manželku, že Elizabeth naozaj žije mimo domova. Tými spôsobmi sa mu podarilo udržať svoje činy v tajnosti viac ako 2 desaťročia. Zlo sa skrýva pred očami a vedením dobra, pretože vie, že zločin nie je akceptovaný. Je to empirický fakt? Áno. Ako otec hlava rodiny, autorita vytvoril falošný príbeh, v ktorej jeho rebelujúca dcéra žila úplne iný život. Toto je príklad malého merítka vplyvu autority v malom okruhu ľudí. Ale mediálne autority majú obrovský dosah. Nielen na pár ľudí, ale na 100 000, milióny. Ako sa šíria autoritatívne lži? Čím väčšia autorita, čím vyššie sympatie, tým priateľnejšie to človek, ktorý vníma informácie, príjme. Dnes tu však máme omnoho väčší problém, pretože na programovanie mysle stačí televízia, ktorá prehráva historický záznam autority a máte milióny ľudí, ktorí si postupne budú myslieť to, čo chce jeden človek. Existujú skupiny ľudí, ktorí cielene odvádzajú pozornosť ľudí od zrejmých faktov na ďalšie abstraktné idei. Lenže vy predsa nemôžete slepo veriť, pokiaľ ste niečo nevideli na vlastné oči a neurobili výskum, aj napriek akejkoľvek logike celého výmyslu. Logické lži. Na to sa používa metóda utvrdzovania. Manipulátor vlastne ľudí postupne oklame tým, že im hovorí to, čo už dávno vedia a postupne do toho vkladá abstraktné predstavy, ktoré človeka postupne naprogramujú. Polopravda je ale stále lož. Aj keď táto lož vznikla na základe pravdy. Lož je teda niečo, čo neexistuje, respektíve neudialo sa to tak, ako sa veci skutočne majú a predsa sa o tom dá rozprávať, tvoriť príbehy, fikciu. Pokiaľ vieme, že ide o fikciu, vtedy je to v poriadku, pretože nás to nejako neovplyvňuje, neovláda a my nemáme dôvod odporovať, búriť sa. Pokiaľ však nevieme, že je to fikcia, vtedy nastáva problém, pretože paradox toho, že veríme v niečo, čo neexistuje v našom živote, tvorí potenciálne veľmi negatívny dopad, kedy sa môžeme rozhodovať alebo chovať na základe lží. Paradox je totiž, že niečo sa stalo existenciou.
aj napriek tomu, že to nemalo existovať a existuje to v mysli ako predstava, ktorá sa logicky alebo emotívne odôvodnila, ale v skutočnosti vôbec neexistuje. To je ďalší fakt. Lži sa používajú, aby ľuďom zabránili búriť sa voči tým, ktorí majú moc alebo osoch z lží na náš účet. Pravda totiž vie byť kúta, ublížiť, raniť, nahnevať. Oklamať niekoho je jednoduché. Presvedčiť niekoho, že bol oklamaný, môže byť nemožné. Ľudský život a človek v spojení s jeho spomienkami je ako húsenica, caterpillar. Hýbe sa vpred tým, že sa chvost hýbe k hlave húsenice. Takisto fungujú myšlienky a naša osobnosť. Riadia náš myšlienky, spomienky, to sú impulzy správania, skript, program. Ak otcovi budete klamať, že sa vám na diaľnici pokazilo auto, nech pre vás príde, aj keď ste v pohodlí domova. On pôjde a diaľnicu po vás, pretože jeho spomienky a city k vám mu dali impuls pomôcť vám. To je manipulácia, pretože robí niečo pre vás, aj keď to nemusí byť pravda. Však? Ale on nevie, že to nie je pravda, pretože logika lži je postavená na teoretickej pravdepodobnosti, ktorá je logikou vyhodnotená ako vysoká a teda nemusí byť overená, mu dá impuls. Ale ak by ste to urobili druhýkrát, preveril by si veľmi dobre, či je to, čo tvrdíte, pravda alebo nie, mohol by sa dokonca vzoprieť vašej prosbe, pretože jeho spomienky voči vám sa zmenili na základe zistenia skutočnosti o vašej lži voči nemu. Prepísali a preprogramovali sa skrze vedomie, ktoré sa stalo rozšíreným uvedomením. Jeho spomienky by sa skrze sklamanie zmenili, preprogramovali. Uvedomenie by sa zmenili a logika by znížila rapidne pravdepodobnosť ochoty pomôcť. Logika je spojenie medzi vedomím a uvedomením. To je empirický a logický fakt, ktorý si môžete overiť tým, že si takýto scenár predstavíte. Niektoré názvy reprezentujúce fungovanie mysle som vymyslel podľa seba a z plošného trojuholníkového efektu, aplikujúceho sa na masy, vzniká subjektívny efekt húsenice, tzv. Caterpillar efekt. Efekt húsenice je pojem, ktorý budem riešiť inokedy, dnes chcem dokončiť trojuholníkový efekt. Mobilné telefóny a televízie sú zbrane hromadného učenia, ale aj ničenia. Dokážu zničiť celú spoločnosť, pokiaľ si ľudia neuvedomia jednu vec. Ľudia v skutočnosti nič z toho, čo vidia v televízii alebo v telefóne, neprežívajú. Prežíva to naša myseľ a telo, ale tá vízia nie je naša, nepatrí nám. Je to vízia niekoho iného, ktorú vidia tisícky, milióny ľudí na princípe trojuholníkového efektu. Jedno štúdio, milióny ľudí. Uvedomujete si niekedy, že za obrazovkou je len stena alebo podlaha a záchode? Že dopamín, emócie a vaše názory sa formujú len na základe toho, že váš mozog neopustil byt a v skutočnosti pozerá do steny a na podlahu? Pojem televízia je vlastne vzdialená vízia, ktorú zachytila kamera cudzieho človeka, ktorého nepoznáte, ktorá premenila scénu na farebné pixely, snímok za snímkom. Je to historický záznam, ktorý vnímame teraz a nemusíte byť na mieste, kde sa to odohráva. Napríklad dopravná nehoda alebo reportáž pri vodopádoch alebo vojenský konflikt. Vy tam nie ste, avšak viete to. Na niektoré veci nepotrebujete dôkazy, sú bežné alebo všedné, ale u niektorých historických záznamoch netušíte, či je v pozadí kompárs, herci, predané efekty, zelené plátno, no napriek tomu môžete zažívať emócie, strach, obavy, radosť, empatiu. To isté môžete zažívať na báze vlastných predstav, ale dokážu to aj predstavy a vízie úplne cudzích ľudí. Všimol som si, že televízie používajú hercov na propagandu ideológií, na dehonestáciu ľudí s opačným názorom, pretože sú mnohým ľuďom sympatickí zo všedných seriálov alebo z videoklipov. No reálne tých ľudí nepoznáte, máte pocit, že ich poznáte, ale to je lož. Niečo, čo je úplne bizarné, pretože ste toho človeka spoznali tým, že ste sa pozerali do rámu,
za ktorým je stena, ktorý hral svoj skript a scenár, ale v skutočnosti to môže byť veľmi zlý človek a vy o tom neviete. Proste ho máte radi, pretože to je jediné, čo ste videli vo vzdialenej vízii o ľuďoch, ktorých absolútne nepoznáte. Televízia dokonca naučila niektorých ľudí obdivovať politikov. Každý nazýva zvolených ľudí štátom vládou, ale to je zlý termín. Skutočný názov by mala byť služba, za ktorú si platíte, pretože sú to reprezentanti ľudu, nie vláda ľudu. Keď ste vlastníkom štátu, pretože bez ľudí štát skrachuje, neexistuje, tak potrebujete reprezentanta, ktorý je za to platený z vašich daní. To ľudia tvoria štát, aj napriek tomu, že je to oblasť s hranicami. Pokiaľ ľudstvo nejakého štátu z noci na ráno zmizne, štát prestane existovať a zaberie ho iný štát. Štát sa teda nestará o ľudí. To ľudia v štáte sa starajú o štát, ktorý sa má starať o každého, a tomu majú slúžiť zástupcovia ľudu, služobníci, politici, nie vláda, ktorá vám káže, že čo máte a nemáte robiť. Oni môžu odporučiť, ale nie kázať a robiť veci proti vám. Politici ale tvrdia, že štát sa musí postarať o ľudí. Politici nie sú štát, oni riadia štát, váš štát. Takže aj dnešné zriadenia sú lož, pretože utekajú od prirodzenej rovnováhy vzťahu medzi ľuďmi a politikmi, cenami a platmi. Divadlo, ktoré vám sľubuje lepšie zajtrajšky, ale v skutočnosti si dnes ani bez dlhodobého finančného zadlženia nemôžete dovoliť vlastné bývanie. To nie je dobrá služba. Pozitívne mnohých ľudí voči politikom, ktorí sa všeobecne a dlhodobo podieľali na zhoršení v štátoch, sa dá považovať za formu masochizmu, kedy si človek platí za to, že mu bude nejakou formou ubližované a vôbec mu to nevadí. Práve naopak. Táto pasivita a naivita sa zrkadlí v duchovnej utópii, úpadku človeka v spoločnosti, kedy je ľahko kontrolovaný a benevolentný voči svojmu služobníkovi. To je bizarný paradox postavený na neprirodzenosti a na lži samotných princípoch existencie. Je to, ako by si platíte farmárov na vlastnom poli, ktorí vám vytvoria horšie podmienky pre váš život a na váš úkor zbohatnú tým, že budú vašu úrodu predávať iným štátom a vy si svoje vlastné výrobky kúpite niekoľkonásobne drahšie a za kritiku vás zavrú do basy. Vy si vlastne dotujete svoje územie, aby prosperovalo, v podstate by ste mali byť stále bohatší, ale nakoniec zisťujete, že si na všetko musíte vziať pôžičku a tak sa zaviazať niekomu cudziemu, ale o tom inokedy. Keď si budete platiť za službu, očakávate stále lepšie výsledky vo vašom štáte, no vláda vytvorila niečo ako politickú korektnosť, kedy sa ľudia boja prejaviť už len svoj názor a nesúhlas. Vláda tvorí cenzúru. Vláda uráža svoj vlastný ľud. Pokiaľ nemáte ten správny názor, len jeden názor, stávate sa terčom, namiesto logickej explanácie autoritami sa podnecujú radikálne neprimerané kroky. Je bizarné, že niektorí ľudia toto dokonca adorujú. Stali sa otrokmi vlastnej nevedomosti, opierajúce sa o autority, preto prehlasujem, že ľudstvo žije v autoritatívnom a totalitnom režime, kde je mnoho ľudí zradikalizovaných, ktorí namiesto uvedomenia používajú emócie a názory svojich autorít. Šíria nenávisť voči ľuďom, ktorí si túto situáciu uvedomujú a odporujú. Táto lož postupne rozkladá štát, pretože štát sú ľudia. A pokiaľ sa ľudia v ňom medzi sebou nenávidia, štát začne postupne zanikať. Ktože tieto rozdiely tvorí? Aha, už viem. Je to politická korektnosť šírená televíziou, kedy si častokrát nemôžete overiť pravdivosť toho, čo sledujete. Nemôžete si empiricky overiť, či je to pravda, ale je to pravda, pretože to povedala autorita. Je niekde vojenský konflikt? Zomierajú nevinní ľudia kvôli komu? Najskôr by bolo dobre zistiť, kto riadi konkrétne štáty, s kým sa ich predstavitelia stretávajú, čo hovoril v minulosti a teraz, ako sa vyjadrujú voči ľuďom a na základe tejto analýzy konať. Ľudia radi zabúdajú. Ale skôr je to strach o svoju budúcnosť, pretože väčšina štátov je závislá na korporátoch a teda už dávno nie sú sebestačné po mnohých smeroch. Tému štátov a zriadení
budú mať vlastné vlogy. Momentálne sa vysvetľuje trojuholníkový efekt vplyvu, ktorý pôsobí na celé národy. Za to môže vzdialená vízia, ktorá ľudí odtrhla od uvažovania, kde sa opakovaná lož stala pravdou. Pravdou koho? Proti komu? Vždy trpí ľud na úkor svojich politikov, to ľudia majú moc, ale boja sa, navzájom sa nenávidia. Rozdiel a panuj. Klam a ovládaj. Myslíte si, že lži končia pri politike? Tak to sme ešte ani nezačali. Politika je prízemná psychologická manipulácia, ktorá bráni ľuďom vidieť problém sveta z vyššej perspektívy. Téma lži sa stále iba rozbieha a vyrastie fakt do obrovskej výšky. Ľudstvo totiž žije v lži. Bolo to nevyhnutné. Ďakujem za pozornosť.